mám taký pocit, že veľa tých chalanov je aj mužov medzi tými družstvami na 35 rokov. Poďme na to. No aj odštartované Liník nad váhou muži na 35 rokov už vypratávajú základňu, košík máme, ale Bečkar necvakol ľavého Prudára, takže ľavý Prudár bude bežať bez polospojky. Takže bude mať čo robiť. No a toto bude pre neho veľmi náročné, ale samozrejme s tou vodou sa počkalo a už si počkáme už na výsledný čas. 16.596 výsledný čas, 16.596 výsledný čas pre rýchlejší čas mužov bol na na ľavej 35 strane. rokov z Hliníka nad váhom. 16.200, ja ešte potrebujem ten rýchlejší. Strašne rýchlo to zhasne. Rýchlejší ľavá strana, 16. No tuto to vidíme na tom spomalenom závere opakovanom, Ešte ako sa stále Bečkar nemám. musel vrácať, bežať za tým ľavým Prudárom a vytrhol mu zároveň aj klbo. No toto sa počíta ako veľmi, veľmi veľká chyba a dá sa povedať, že Ešte raz. každý jeden spoj, Ľava, 16. keď je závislý na druhom pretekárovi, 206.